Sady a vinice, stráne a úbočia, zarastajú trním plné bodliačia. Obec Brekov sa nachádza v okrese Humenné, je na hranici katastra s mestom Stráske a zároveň hranici krajov Prešovského a Košického. Má 1400 obyvateľov zhruba, pri poslednom sčítaní to bolo presne 1365. Je to vstupnou bránou do okresu Humenné a ukončením východoslovenskej nížiny. Práve sa nachádzame na podhradí, alebo teda Brekovskom hradnom vrchu, ktorý bol vyhlásený v programe Natura 2000 za chránené územie stredoeurópskeho významu. Je tu niekoľko vzácnych živočichov a rastlín, ktoré sú, dá sa povedať, výskytom vzácne, nakoľko vyžadujú teplomilné prostredie, alebo teda to vápencové podložie, ktoré sa tu nachádza. Brekovský hrad, tak jak som už povedal, je tu z 13. storočia. Prešiel niekoľkými zmenami. Najprv to bolo ešte v stredoveku rozšírením pôvodného stredovekého hradu. Následne bol párkrát vypálený, zbúraný. A treba povedať, že takými najvýznamnejšími panovníkmi, alebo teda najvýznamnejším rodom, ktorý tu pôsobil, to boli Drugetovci, ktorí neskôr samozrejme sa potom presťahovali do hradu, alebo teda bol to vodný hrad, neskôr renesančný kaštieľ do Humenného. Od 17. storočia, kedy bol vojskom zburaný, alebo teda podpálený, ostal v ruinách do dnešného dňa. Už 5. rokom je tu zamestnaných vyše 20 ľudí a v podstate pracujú na nie tak rekonštrukcii, ako na záchranárskych prácach tejto ruiny. Do Brekova som sa nasťahoval v roku 1976. Maratóny som začal behávať, keď som mal 50 rokov. Do dnešného dňa som už zabehol 50. V apríli vo Varšave som mal 50. maratón. Každý beh sa dá oklamať, ale maratón nie. Lebo maratón to je špecifická disciplína, tam je 42 kilometrov a tam keď nemáte všetko v hlave, hej, celý beh je v hlave. Jak nemáte to vysporiadané v hlave, tak ťažko zabehnete maratón. Ja som sa rozhodol potom neskoršie, že bola tu mládež, ktorá bola nevyužitá a bola veľmi šikovná mládež, ktorú som potom podchytil a spravili sme jeden súbor veľký, tanečno-spevácky, ktorý bol asi 40 členný, s tým, že mali sme výhodu, lebo boli tu cigánski muzikanti, ktorí boli profesionáli. Kultúra v obci zaznamenala takisto taký malý prerod, pretože divadlo a ochotníctvo malo dlhú tradíciu v obci a potom to v tých rokoch, 90. rokoch možno troška upadlo. Naštartovali sme to s našim
umeleckým vedúcim, pánom Pavolčakom, opätovne. A chcem povedať, že za posledné 3 roky tie autorské scénky divadla a dá sa povedať kvázi muzikály zaznamenali veľký ohlas nielen medzi našimi občanmi, ale aj v okolí. Poďte, poďte sem. Dobre. Jedna vec, ktorú by som tam chcel ešte poistiť. Duška, ty tam začínaš, zopakuje, hej. Saška začína, zopakujete. Zlaďka, z Lavrov, kto spieva? Saška z Lavrov. Vy ste tu ktorá dvojica? Ty s Františkou. Tu by som vás poprosil, tu by som ešte chcel jednu babu k vám. Folklórny súbor Vinočok z Brekova vznikol 4. augusta 2012. Čiže 4 roky teraz budeme mať. V chramac budete na jednu nohu od jednoho do druhej nohy, že by sa vám nohy nerozchodili. Kmotre aj do trecej nohy treba. Založili sme to spolu s ochotníkmi, s ľuďmi, lebo bez nich sa to robiť samozrejme nedá. V spolupráci s obecným úradom, s pánom starostom. Myšlienkou toho všetkého bolo to, že chceme šíriť folklór našej obce. Doma, ale nielen doma, všade. U Brekove za unami kuk, u Brekove za unami stoj tam hrad murovaný kukovočka kuk. U Brekove za unami stoj tam hrad murovaný kukovočka kuk. Naši predchodcovia tu hrávali divadlo, tak my v tejto tradícii sme chceli pokračovať, lebo nejaká pauza tu bola, aj akože niekoľko rokov tu nebol žiaden súbor. No a my sme ho prakticky chceli spraviť tak, že robiť divadlo. Terajšia partia ľudí, to nechcem ich akože prechváliť, ale veľmi dobre sa mi s nimi robí a spolupracuje. Majú zmysel pre rytmus, pre hudbu a čo sa týka scény, divadla, zahrať, vidíte sami, nemajú problém. Nepočuť spola oráča, na dedovizen siahla chamtivá ruka dračia. Smutne si spieva vtáča. Anton Jacina je taký človek so širokým záberom alebo širokým spektrom činnosti. Je dlhoročným prispievateľom v periodikách, či už okresných alebo aj regionálnych, kde píše pranostiky, píše verše, krátke prózy. Dlhé roky chodil s manželkou spievať na súťaže folklórne, kde ich duet je tiež veľmi dobre známy a určite sa preslavil aj dvojhlasým pískaním, ktoré neviem, či ešte niekto iný to ovládal. No a je to Nestor vinohradníctva a vinárstva Brekove, pretože ten bol pri tom vinohrade Brekovskom od detstva a mali ste možnosť vidieť aj dnes, pestovanie hrozna sa venuje dodnes, aj keď už to zdravie troška podlomené a ťažko sa chodí, ale stále je to pre neho potešením. Čo sa s tebou robí, kraj môj rodný? Stávaš sa divokým, prestávaš byť plodný. Pusté sú pastviny, pahorky a lúky. Kdeže sa podeli dedov a otcov mozoľnaté ruky? Vinohradníctvo má tu dlhú tradíciu, pretože archeologické vykopávky, alebo teda nálezy, ktoré boli v Brekovskom podhrade urobené ešte na prelome 60. a 70. rokov minulého storočia, dokladovali, alebo teda dokumentovali artefakty vinárstva, vinohradníctva už z 8. a 9. storočia. To teroir, ktoré tu je, tým vápencovým podložím, dáva tomu vínu takú jemnú pikantnosť. A takýchto miest, okrem tu na Stráskeho a zo pár okolitých obcí, kde sú tie pozostatky toho vapenca, je na Slovensku veľmi málo, takže v tomto určite sa líši od tých iných. Preko je povestný vetrom, pretože keďže, tak jak som povedal na úvod, je ukončením tej východoslovenskej nižiny, je to v podstate hraničná obec medzi Dolným a Horným Zemplínom, tak tá Brekovská brána, ktorá je vytvorená z toho vapencového pohoria,
vytvára taký difúzor, kde sa v podstate ten vzduch alebo ten vietor zrýchli. Rakúčania sú najlepší. Jemne. Samozrejme, žartujem, ale hovorím pravdu. Rakúčania sú dobrí. Samozrejme, je to tak ako v každej obci. Ľudia sme rôzni, rôznych názorov. Každý si presadzuje svoje a každý si svoje vymáha. Ale v globále treba povedať, že je to ukážkové spolunažívanie. Z Brekova už by som sa neodsťahoval, pretože mám tu zázemie, mám tu svoj dom, mám rodinu, mám vnukov, vnúčku, vnúka, takže asi ťažko. Brekove sa mi páči celkové ako obec. Hej, je tu hrad, je tu pekné prostredie. Určite každý rodák, ktorý je hrdý na svoju obec a hrdý na to, kde prakticky kde žije, kde vyrastal, kde od malička. Drží ma tu samozrejme moja rodina, známi, domov. Mňa sa stane nechce. Ja som lokál patriot v prvom rade a odsťahovať sa, to by som bral tak ako útek alebo zbabelosť, to nie. Ja som sa tu narodil, žijem tu, dá sa povedať, celý život a myslím si, že je to jeden prekrásny kút Slovenska, kde sa oplatí žiť.